Na kurze Pulzová diagnostika, druhá časť s názvom Pulzy orgánov a patogénov, sa budeme podrobne venovať diagnostike pulzu na zistenie za prvé presného stavu energie v troch ohniskách, čiže v oblasti orgánov hrudníka, solárneho plexu, čiže brucha a podbruška. Takže ukážeme si, ako vyzerajú pulzy troch ohnís, ako sú odčítateľné na pulzoch, nerovnováha týchto pulzov. Ukážeme si a naučíte sa, ako sa diagnostikuje diagnóza pulzu ako celku, čiže trojprstová diagnóza, kedy naraz tromi prstami vnímame celý pulz a jeho kvalitu a kvantitu. A ako sa to interpretuje z pohľadu anamnézy pacienta. Za ďalšie naučíte sa pulzy piatich elementov, čiže presne zistiť, ktorý z elementov je najviac v nerovnováhe a ktorá polarita toho elementu má najväčší problém. Čiže ktorý z orgánov a 12 meridiánov je potrebné harmonizovať. No a za ďalšie sa naučíte, ako identifikovať prítomnosť patogénov na pulze, ako je vlhko, hlien, vietor, horúčosť, chlad, sucho a teda. Takže ako sa diagnostikuje kvalitatívna zmena pulzu. No a po tejto diagnostike sa naučíte samozrejme, čo s tým. Čiže ako tie informácie použiť pre harmonizáciu, pre prax, pre obnovenie rovnováhy, zdravia. Takže ako sa robí terapia pomocou piatich elementov, bodov piatich priehrád, yuan bodov, luo bodov, čiže akým spôsobom sa vlastne harmonizuje nerovnováha. Takže ak vás tento kurz zaujíma, tak celú teóriu, filozofiu a všetky princípy si viete naštudovať v tomto online kurze. A k tomuto online kurzu máme každoročne podpornú prax naživo. Termíny tej praxe nájdete v e-shope každoročne doplnené v sekcii kurzy naživo. A na tej praxi už neopakujeme to, čo máte v týchto videách, takže tie si musíte naučiť, teda musíte sa naučiť tu v rámci tohto online kurzu, ale tá prax celý deň sa zameriava už len na praktický nácvik zručností, otázky, odpovede a doplňanie nových informácií. Ak máte chuť naučiť sa túto tému pulzovej diagnostiky, môžete si objednať tento online kurz. Po objednaní a úhrade v priebehu pár minút ho máte k dispozícii na naštudovanie bez časového obmedzenia, takže kedykoľvek študujete, kedy to vyhovuje vám a tak dlho, ako potrebujete. Teším sa na vás a prajem krásny deň a pevné zdravie.